Založil nový kanál, ktorého vám dám do popisu tohto videa. Nezabudnite mu dať odber, chce dať do konca tohto roka 500 000 dobre. To roka. Dobre. No, ktorý by bol rád za každý jeden odber, ktorý mu dáte, tak dajte mu čo najviac odberateľov, aby bol slavičinkou s kapučinkom Si spravil? Šťastnúčky. Dobre, nič. Presne tak. Dobre. No a to, aj jeho budete mať v popisku u mojho videa. Čo budeme mať 2 videá spolu. No a asi tak, že môžeme začať, hráme hru Carrying Egg, či čo to vravel. A keď to tu nevravel, možno aj hru vám držať dám, vajco v takej taške, možno aj mešci, hru vám dáme do popisku, že debil. Hej. Dobre, takže ty čo chceš byť? Dobre, ja chcem byť vajco. Pohoda. Kámo, ešte máš tve, že ja sa musím v kuse dávať nahlas, lebo vidím, že ma stišuje, kámo. Takže strašne to vidím. Čo si spravil? Čo ma stále stišuje, počkaj? Tak! Čo myslíš, že mne, nie? Ako? Čo si vravel? Jak si tak rýchlo zomrel? Dobre. Neviem, spadol si. Tak druhý pokus. Dobre. Čo? Kámo, čo robíš? Čo? Á, to tam missing, ty kokos. Bacon hell? Kill? Bacon kill. Stišilo ma? Nie, čo dobre ťa počuť. Neviem, jak ma tam bude počuť. Pozrite Dobre. na Dobre, tak to vajco skáče, ty... Dobre. Pozrite na Slavočka, ako skáče tento parkour a ako to spolu vyhráme. Dobre. Že my to dáme. Nespadne ani raz. Ale mi odišiel môj výťah. No. Nespadne ani raz, ani ja. Kúkajte. Čo? Ej, kúkajte. Pozerajte, poriadne. To ten tam vyskočí. Čo tam hore? Obrázok? Asi jej. Dobre, prišiel mi výťah a môžem ísť na lanovku. Dobre. Kámo. Už ma dáva hore. Nice. Sa pomaly pohybujem. Dobre. Kámo, prídu si spadol. Ktorý ti ani lobby mi nejde! Čo to? Už som tu. Čo za No, hýbaj. Sigma muž tu stojí, ty kokos. Kámo, Zas ma seklo o stenu, ty kokos. som videl, hýbaj. Čakaj, idem zatočiť. Hej, však mi píše sa za Nemám na to, Robloxy. nemám na to. Však to. Ale idem tu. Tak ma to nebaví, jak sa musím dávať náhlas, ty debil. A čo ja to počujem vždy nahlas. No ty, ale mne vždycky stišuje. Ja neviem, ako mám rozprávať, Ty. počujem. Čo to bolo? Čo to bolo? Tak, kámo. Tak si sa potkol? O čo si sa potkol? Ako, čo sa... Čo? Travu? Čo má sa tučné nohy? Čo tak kričí zrazu? Kde si? Jaj, no hýbaj. Kámo. Ten čo sa tam snažil, ty kokos. Kto? Čo? Ja. Tam je to... Počkaj. No ale skoč. To naskočilo, že... Čo ti šibe? Máte Drž sa. sa byť? Čo? Čo robí za triky? Čo robí za triky? To robí za triky? A pusti ma tam. Čo? Jak sa rozbilo to? Jak to? Kurník, Čo čo? tu je za lanterna, ty kokos? Kde? Čo ti... Počkaj, kurník. Poď. Čo chceš piť? Nezjab. No však nezjapem, debil. Toto jak ťa počuť? Lebo chápeš, že ma vo videu potom není počuť skoro. Keď ma to stále stišuje. Ty to nevieš? Are. Mňa dobre počuť. Teba hej, ale vo videách u mňa dakedy, že je fest na hlas a mňa fest No. ticho. Nie! To ti skoro spadol. Počkaj, čakám. A zase som nestihol, Dori. Ten čo sa... Dobre. Ten vyletel z toho. Dobre! Čo tu pri mne zomrel, ty? Fartik. Lebo vyletel z toho kúkňa, dole vajce rozbité. Čo? Dobre. Tak levituje to tam. Skvrna. Že zás bude počuť